Matej, začínáme video vlogom. Áno, ideme akorát kuja novi sa pobaliť. A ďalšie sa ku nám pripoja v Spiskej. Potom sa ku nám prispoja v Košiciach. A už sme mali plná zostava, takže zatiaľ je tu Jano, je tu Kuba, som tu ja. Hej, a zatiaľ je to celkom fajn, ideme na vlak. A na autobus a potom na vlak, takže sa vidíme sa pri vlaku. Čaute. Už sme vo vlaku a momentálne na to narazíme na taký super vagón. Keď sa takže je to úplne super? Oh, a tu je Kubo? Takže máme úplne super a sme akurát na ceste zo Spiske do Košic. Je 22.18. Otvorené dve. Tam sú otvorené dve. Čo? Zakamerujem. Sú otvorené dvere? A vyzerá, že to bude fajn, pretože vidíme toho do kúpečka. A ideme sa akurát najesť. Ideme si oddychnúť. A ozveme sa vám, keď tu bude nejaké niečo nové. Čaute! Momentálne v Košiciach nestihli sme vlak. Teoreticky stihli, ale Oto je s oným, s Ivanom na intraku a nestihli prísť, takže musíme ísť až o pol jednej do Humenného. 4,5 hodiny osobákom je to celkom sranda, tešíme sa, tom, že budeme mať kúpečka. A momentálne ideme niekde do Košic vonku žiť, ideme niekde, asi máme hodinu a pol, tak ideme si niekde pospať, aby sme aspoň troška boli vyspatí. Kubo nám to dáva vzadu. Ideme sa vyspať do parku a máme. No, ideme sa vyspať niekde do parku, to je pekné, Luka to sa idem vyspať. Do parku poďme mestského. Marti, chceš ešte dať? Chcel by som pozdraviť všetkých divákov. A sme nechtieli vlak kvôli Otovi, ktorého tým nechcem veľmi pozdraviť. A uvidíme, ako bude ďalší priebeh. Ja by som sa nadával. Košice! Pozor na kanál. Dobre, takže ozveme sa, keď príde ku nám Otto s Ivanom. A poviem vám, čo bolo ďalej. Takže čaute. Takže sme... 1.07. Koľko hodín musíme? O 4. už vidíme, v Košiciach stále 1 hodín. Nestihli sme vlak. A máme náhradný plán. Ideme o 11. Vlak z Košic a musíme teraz do 11. byť v Košiciach a prespať niekde tu na... Oliver, voľaj, to povie, že si stíva. Sme troška demotivovaní, sme unavení, ale je nebezpečnejšie spať v meste ako v lese, takže uvidíme, ako to dopadne. Ale máme seba navzájom, je to fajn. Takže ozveme sa vám, ako budem pokračovať. Takže dobré ránko, stali sme, gošte spí. To je Martin. To je Oto, hej. Tomáš. Ivan. Jano. No a ja poviem 4.53. O 6 nám ide vlak. No sme prežili, prišla mestská policia, ale sme to ukecali. Vyspinkali sme sa. A máme teraz mokré spacáky od Rosy, idem ich baliť. Nevadí. Čo? Ja si baliť. Takže
Takže tak, no sme prežili, hej. A ozveme sa vám ešte, keď vlaku. Takže čaute. No tak momentálne ideme na Spensnicu. Spali sme na Benčurovej ulici. Jak pani na travníku pred domom. Takže chystáme sa teraz. Jaký som tmavý, prepáne, ne? No. Chystáme sa akurát na stanicu a ideme do Humenného. Tak sa vidíme pri ceste. Mali sme rád, že spadol tej 11. a nie... Povedz, čo sme mali? Rád, že sme mali spad do 11. lebo som bol taký rozbehnutý som spal. A teraz... To je dom, v ktorom sa býva, hej. Takže pozor. Dobre, čaute. Počúvaj ma, ja nemám natáčať se selfie. Takže sa hlasíme z vláku. Už sedíme, máme pohodu. Je tu Oliver. Je tu Ivan. Je tu Martin. Máme tu muzičku. A tak akože sme v pohode, dá sa, spatý až tak nie sme, ale už ani sa nechystáme. Čo sa týka nálady, hladne pohoda. A vlastne ja si myslím, že som povedal dosť. You are my summer, there is no other. I wanna let go, with summer in Montenegro. Ma nema Švajcarska, ni Australija, ono što ima modrost. Sme v Humennom, ideme do Teska sa na Nuk. A taká odpoveď, že neviem, stačí. Čas, 7.56. 7.56. Krásne ráno, super... slnečný deň vlastne. Áno, mali sme také tri rozbité šťavy. Dievčatá vedľa nás boli úplne rozbité z včerajšieho večera. Úplne boli rozobraté jak Lego. Lego. Chceš pokoketovať, ale nedalo sa, lebo spali a mali nám vyjaka. Kubo chceš, hej. Kubo chceš pokoketovať. Jak furt. Taký, tak hranná reč. A chystáme, teraz máme, koľko máme, pol hodina prestup? A zhruba. A tak, odpomne. A ideme do, ideme? Do Stakčina. A počkaj, my to nestíhame zo Stakčina dať stopov alebo čo? Však môžem si, môžem si, neviem. Takže vidíme sa v Stakčine alebo cestou do Stakčina. Alebo... Keď pôjdeme tie Sasky. Ja, no Sky, pôjdeme? Neviem čo, sme mali politickú debatu. A tešne sa nasúbil kličko, veď sme si ináčak. Lebo vy kliči. Čaute. Naši hlasíme sa vám zo Stakčina. Je presne 9.27. Akorát sme vystúpili a ideme stopovať smerom na Kolbasov. A potom na Oni, na Ulič. Ulič, Ulič. Na Ulič. A ideme stopovať. A dúfame, že na niečo stopne do nové stanice. Keď nie, tak nám ide až o 14. Takže uvidíme sa pri nejakém soborovi možno, alebo pri niečo zaujímavom. Čaute. Sme v novej sedlici. Takže sme v Novej Sedlici, dorazili sme tu stopom, sme tu dorazili. Sme to ťa prvý. Zobral ja, taký frajer, čo... A Martin. Trošku kľal. A zohral som taký, taký celkom frajer, akože, čo má rád les, ale chodí do neho na motorke, hej, ako... A no, povedal nám, že máme dávať si pozor na medvede. Takže začína to byť taká vážna atmosféra, napätie teda okra, jak by som povedal. A čakáme na ostatných. Práve som dostal informáciu od stopárskeho týmu Tomáš a Ivan, že stopli niečo, sa im podarilo. Momentálne sa nachádzajú v dedine s názvom Príslop, čo je trošku ďaleko. A druhý stopársky tým Jano a Oto sa nachádza v... Uliči. Uliči? Uliči. A čakajú na ďalšie prípoje. Takže my teraz čakáme na nich, dáme nejaký šmek, dáme... Snack. Možno pozrieme dedinu, pozrieme možno dedinu a... Možno nastavíme miestny obchod alebo dom. Niečo, lebo ešte nie je 12 hodín. No krčme, ktorá sa otvorí o 2 hodiny. Takže... Pozrieme to bez kit. Takže takto a... Uvidíme, kde pôjdeme ďalej, takže zatiaľ, kým prídu ostatní. Zoboji, s Tomáš. A... Zoboji, v Novej Sedlici. A hľadáme nejakého... nábožného človeka, ktorý nám uschoval naše bagáže, keď chceme ísť na kamenec a s veľkými ruksakmi to nevštapeme, takže treba nám niekde zložiť ruksaky, aby sme to zvládli.
vyšlapať. Takže hľadáme nejakého človeka a uvidíme, že sa tam sú všetci, hej. Čo tu majú byť, takže... Takže tak, Tomáš, chci niečo odkazať? Dobre som mám. Tomáš sa má dobre. A Ivan? Pôjde. Ivan sa má pôjde, hej. Dobre. Tak uvidíme. Momentálne ideme rovno na Kremenec. Zložíme si veci v informačnej... Čo to je? Informačnom centre. Sám, že to nám to nikto nezobere. A dojme tempo, že sme to stihli. Máme 4,5 hodiny na to, aby sme sa dostali tam aj naspäť. Vraj trvá 4 hodiny, sa len tam. My to skratíme, dúfame. Áno, je tu Oto. Jano, papa, paradajku. Kubo a Martin. A zadu je Tomáš. Takže... Tomáš a Ivan tam, jasne, dobre. Myslím, že tam je Ivan. Dobre, takže vidíme sa pri nejakej špeso. Troška demotivovaný, pretože sme teraz stúpali, klesali teda. My si vyšľapali riadny kopec a akorát klesáme a ideme cez takú lávku teraz. No a sme zišli do také doliny. A je tu pekne celkom, ale nás to demotivovalo, my si vyšľapali riadny kus kopca a sme to zišli. Ale tak uvidíme, čo nás čaká ďalej, takže tu je ešte Kubo, pozdrav. Ja pozdravujem našich poslucháčov aj vlastne... A nie sme na Radio Lumen. Divákov. Radio Lumen. A vlastne tu sú také zaujímavé. Dúfam, že tu bude nejaký pramen, lebo rád nebude pozrieť o také práve horské. Chce mi páčiť táto lávka, ktorý nie cez nič. Dobre, takže vidíme sa pri ďalšej zaujímavé veci. Máme sme teraz zase vysoký stupak. Máme tu na veľkú, že pozor sa tu hranica. A sme tu všetci. Máme Ivan. A sme dosť ja nebol zničený. Vidno. Aj mňa. Počkaj, dám si dole ono, že by bolo. Ježiš prenečenie. Ešte ma aj ukážem. Som dosť zničený. Ale za chvíľku môžeme ísť ďalej? To sa mi nestrojalo. Môžeme ísť ďalej našo? Môžeme. Tak sme našo ten hranici. A sme v Ukrajine teraz. Takže pozor. Im šíbe. Občianska. Oni mám inak povedať, on mám taký pozor. A mám taký pozor, keď ideme na ten kopec, takže tam bude ten kremenec. Kde? Červené nevidíme. Hľadáme červené? Vidím šíbe. No, takže uvidíme sa. Tu? Kamenec. Dážej strany. Takže sme na hraniciach. Poďko prvná hranická. Kamenec. Veľmi postupila, teda vystúpila, lebo sme to zvládli, aj keď sme mysleli si, že už to nezvládneme. A Jano za mnou je, takže sme vovedení, hej? A sme úplne rádi, lebo mám konečne splnil vlak trip. Projekt ukončený, uzavreté, nie je možné. Takže... Budeme sa vám hlasiť ešte možno po ceste, keď budeme niečo zaujímavé. A uvidíme sa asi v Novej Sedlici. Takže tak čo, vyšlíme dole. Nož na asfalte. Nie je to nič moc, je to tvrdé. Ale už sme paličky v Novej Sedlici a máme výborný čas. Je 15:25. A stojíme tu za rekordný čas. Čo? Však pri vecech obočkáme. Takže ideme sa po veci. Nakoniec sme nechali veci na informačnom sedisku. A ideme si akurát po ne, dúfame, že tam ešte budú. Je tu Jano, ešte našeho skážeš? Koľký si čo ma bolo to, Jano? Sú naše srdiečko. Sú naše palice. Aj, Jano, sa zaľúbil. Aj. Kubo, odkážeš na čo? Ja by som chcel odkázať všetkým ľuďom, že... Počkaj, že veriš to. No,
Všetko by som chcel odkázať, že hoci sme na začiatku mali nezvady, mali sme spory, mali sme krízy, nevedeli sme čo zrobiť s batožinou, nevedeli sme ako sa to vôbec dostať, nevedeli sme, nechceli sa ani rozdielovať, lebo tak stop a všetko. No, videli sme práve teraz, mali sme možnosť vidieť, že je to v odhodlaní, je to v sile. A takže sme u Vaku, testujeme do Humenného, ďakujem sa stretneme s scoutami do Humenného, napapali sme sa, stelíme všetko, ako mali. Je to ešte Kubo? Papalaš. Ostatní. Takže takto, cestujeme a za chvíľu sa budeme vám zdraviť z Humenného. Tam už sú ryby. Tam už sú ryby. Ale máš tam zachránit to kratého, ale zachránit ho a pota a já jsem vás zachránit na těba. Já jsem tam. Ale teplo je. Ale on krčel, nedopuj ho. Ale veď čak to... Ale veď čak to ani neteče, to stojí. Neteče. Smele oči, Vaktrip skončil. Máme posledný bod hotový. Cítime sa super, sme unavení troška, ale všetko je z každej poradne scoutskej akcii. A ďakujeme scoutom z Humenného, že nám dovolí sa u nich ubytovať, prespať, aby sme si mohli zaplávať v ich rieke, osprchovať a podobne. Takže to bolo asi všetko, dúfam, že sa vám to páčilo a... Crying at the doorsteps of those armies of salvation.